Vítajte, tak vás vítam v našej zoologickej záhrade. Ďakujem. Chcem vám povedať, že ste 250 tisíc návštevník. Ja vám tiež blahoželám, aj pre tebe, lebo strašne sa teším, keď deti chodia do zoologickej záhrade. Ako povedal pán riaditeľ, ďakujem. Za 5 minút 12 sme trhli naše vypúčené číslo. Vôbec sme nevedeli o tejto prebiehajúcej akcii, takže sme milo prekvapení a myslím, že je to asi prvýkrát, čo sme niečo ako rodina vyhrali, takže sa tešíme. Veľmi sa tešíme, že sa nám podarilo druhýkrát v histórii pokoriť rekord zoologickej záhrady a to je 250 000 návštevník zoologickej záhrady. Ten prvýkrát to bolo v roku 2019, kedy bol najlepší rok z hľadiska turistiky na Slovensku, historicky. Teším sa, že ide naozaj o rodinu, ktorá navštívila zoologickú záhradu, pretože zoologická záhrada slúži najmä deťom, edukácii, ale hlavne je to v prírode, je to pre tých, ktorí chcú prísť z Košíc na krátky výlet, potešiť sa i zo zvieratok, ale aj z prírody. Najväčším highlightom tohto roka sú nové expozície, ktoré sme vybudovali a budujeme. Už je sprístupnená nová expozícia supov alebo dravých vtákov. Je to zaujímavá dynamická voliera, sa jej hovorí, to znamená, ktorá sa pohybuje podľa klimatických podmienok, podľa zasneženia. Máme niekoľko nových zvierat, úplne posledný darček, by sme mohli povedať pod stromček, bolo 22. decembra vypúšťanie zvierat, ktoré nám darovala Pražská zoo. Prišla nová samica zubra k našemu zubrovi, prišiel samec takina k našim dvom samičkám, prišla kolekcia vodných vtákov, rôzne druhy kačíc, bernikle veľké, ale napríklad aj samička klokana, teda kengúry červenokrkej, a to všetko prišlo naozaj niekoľko dní pred Vianocami, čomu sme boli veľmi vďační. Určite by som odporučil pozrieť si aj levy, alebo tie v podstate tie vodné živočíchy, aj drobné vtáctvo je tu naozaj veľmi široká ponúka možnosti, čo tu vidieť, čo sa týka zvierat aj výbehu prírody, takže naozaj, kto tu nebol, tak doporučujeme každému, aby sem prišiel.